Slovenská národná banka vydala novú mincu, ktorá je venovaná významnej udalosti v dejinách Slovenskej republiky. Je ňou 80. výročie Slovenského národného povstania. Pri tejto príležitosti bola vytvorená minca v nominálnej hodnote 10 eur, ktorá je tvorená z 90% striebrom. Minca má váhu 18 gramov a priemer 34 mm. Minca bola vydaná 8. augusta 2024 v počte 5500 kusov v bežnej kvalite a 12300 kusov v prúv kvalite. V prúv kvalite sa jej cena pohybuje okolo 40-45 eur a v bežnej kvalite okolo 34 eur. K minci patrí aj príbalový leták, ktorý detailnejšie opisuje slovenské národné povstanie, významné osobnosti a približuje túto historickú udalosť. Na hlavnej strane je aj fotomince z každej strany, ktorý je na rozdiel od zvyšku letáku na dotyk hladký, čo je možné vidieť aj na odleskoch. Na zadnej strane letáku sú základné údaje o minci. Na lícnej strane je vyobrazené Múzeum Slovenského národného povstania v Bánskej Bystrici, ktoré je, ako spomína už názov, zamerané na Slovenské národné povstanie. Pod budovou múzea je zobrazený štátny znak a dobová mapa, ktorá vyobrazuje povstalecké územie s bodom uprostred, ktorý predstavuje mesto Banská Bystrica. Na rubovej strane je názov a rok udalosti, ktorej výročie oslavuje táto minca. Minca taktiež vyobrazuje niekoľko najznámejších prúkov z tohoto obdobia, ako je skupina mínomečíkov zachytená v pohybe, tank Československej konštrukcie LTVZ. 38, v strede mince sa nachádza znak povstaleckého letectva, pod ktorým je časť pancierového vlaku, ktorý premával v tejto oblasti počas povstania. V spodnej časti sa nachádza povstalecké lietadlo Aviab 534-217. K minci existuje aj pamätný list, ktorý je limitovaný na počet 2000 kusov, pričom je každý kus číslovaný. Ako môžete vidieť, na papieri sú vyobrazené obe strany mince, ktoré sú lesklé a sú do papiera najskôr nalisované, nakoľko ide o 3D vyobrazenie danej mince. Jeho emisná cena je 8 eur, pričom na e-shopoch sa predáva približne za 50 eur. Cena medzi zberateľmi sa pohybuje medzi 30 a 40 eur.